No trošku dlhšie to trvalo, ale konečne sa to podarilo. Dnes je 17. augusta 2024 a ja vyrážam na prvú komunitnú jazdu značky SIM. Rozhodol som sa pri tejto príležitosti konečne natočiť také videjko, v ktorom vám porozprávam o tom nielen ako SIM Cruisim Alfa 125 vyzerá, ale aj ako sa na ňom jazdí. Čaká ma zhruba nejakých 60 km, takže maličkú časť tejto cesty vám pokúsim sa okomentovať práve jazdnými vlastnosťami tohto skútra. Momentálne sa presúvam do obce Brehy, kde vlastne sa budem pripájať na diaľnicu, takže na tejto ceste pôjdem aj po bežných takýchto cestách a po diaľnici. S diaľnicou mám ale oveľa bohatšie skúsenosti z predchádzajúcich ciest. Nejak špeciálne sa tomuto typu prepravy nevyhýbam a preto vám viacej o cestovaní po diaľnici poviem až v ďalšom videu. Je to také symbolické a naozaj som sa na toto podujatie veľmi tešil a že práve teraz konečne som rozchodil nejaké záznamové zariadenia tak, aby som v akej takej kvalite natočil aspoň pár videoklipov z cesty a komentár bude hovorený k tomu, pretože ten zvukový záznam sa mi nedarí zhotoviť v takej kvalite, aby sa to dalo nejakým spôsobom počúvať. Takže SIM Cruisim Alfa 125 je skúter, ktorý som si vybral, ako som spomínal, po dlhom výbere a myslím, že som vybral dobre, pretože som maximálne spokojný. Skúter mi prišiel v apríli, teraz máme polku augusta a nabehal som 4000 km, čo myslím si, že celkom slušné a musím povedať, že moc si to v sedle Cruisim užívam. Tento skúter, čo sa týka teda tých technických parametrov, aby sme si to osviežili, tak je to 125, ako som hovoril, s výkonom motora 10,5 kW, čo je zhruba tak asi najviac, čo môžete dostať, ak chcete jazdiť iba na vodičský preukaz skupiny B. Pokiaľ samozrejme máte vodičák na A1, tak takisto je to pre vás, ale ja mám teda len Bčko, takže som limitovaný 11 kW, ktorý teda vyhláška uvádza akože maximum. Tých 10,5 je v tomto segmente z tých 125 celkom dosť a musím povedať, že ja som naozaj spokojný. Boli také momenty, že som mal taký nápad, že je to trošku málo. Nuž ale chvála Bohu, tak ako tie kilometre nabiehali, zistil som, že vlastne tento štýl jazdenia, keď idete rýchlosťou, ktorá je v podstate bezpečná, to naozaj nie je málo, lebo tie motorky sú nebezpečné, skútre sú nebezpečné a pokiaľ nie ste naozaj taký divoch, a ja teda určite nie som divoch, ja som pohodičkár, tak ono to zvádzanie tým výkonom motora práve častokrát vedie k tým nehodám a na tej 125-ke aj tam sa vám môže samozrejme niečo stať, ale veľmi, veľmi ťažko sa vám to stane kvôli tomu, že by ste šli príliš rýchlo. Jednoducho tá 125-ka vám umožní sa krásne presúvať, ja neviem, hoci aj do Chorvátska určite by sa to dalo, ten rozsah rýchlosti na to stačí, ale určite nie je to taká rýchlosť, že pri troche zručnosti, že by ste nezvládli zákrutu alebo v podstate by ste precenili svoje možnosti. Tú 125 viete naozaj chytiť riadne za pačesy a bude vás poslúchať naozaj celkom dobre, aj keď nie ste úplne napríklad tak zručný jazdec.
V tomto ohľade si teda ešte niečo povedzme, ako cruising teda zvláda tie maximálne rýchlosti. Je napísané v technickej dokumentácii, že maximálka je 99 km za hodinu. Tento údaj ja z praxe v podstate môžem potvrdiť. Je to rýchlosť, ktorá je taká, dá sa touto rýchlosťou jazdiť aj dlhodobo bez toho, aby ste otáčky hnali teda do nejakých zlých čísel, do červených, tak som chcel povedať. A v podstate dostanete z cruisima aj určite viac. Len zasa je tu otázka, že niečo iné je tá rýchlosť, ktorú máte na tachometri, a niečo iné je reálna rýchlosť napríklad podľa GPS-ky. Ani to nie je samozrejme 100%, ale musíte rátať s tým, že keď vám tachometer ukazuje, ja neviem, že idete 60-kou, tak idete možno 55, hej, tam je povedzme tých 5 kilometrov rozdiel. No a čím idete vlastne rýchlejšie, tak tá odchýlka je ako keby väčšia. Čiže viem, že ono to tak zvádza k tomu, že tie príbehy hovoria o tom, ako 125-kári jazdia 120-kou a ja neviem, akože za mňa je to dosť akože nadsadené, alebo sa držia tých rýchlostí, ako ukazuje tachometer. Takže v rámci tohto som teda rezervovanejší, ale musím povedať, že aby vás to nejakým spôsobom nedemotivovalo, tak ten rozsah rýchlosti je ale v bežnej premávke ale absolútne postačujúci. Čiže pokiaľ jazdíte mesto, obec, tam nepotrebujete 120. Pokiaľ jazdíte medzi obcami, tak tam takisto 120 nepotrebujete. Hej, pohybujeme sa v rýchlostiach niekde medzi 50 a 90, čiže to vám stačí v meste, poobieťate úplne všetko, tam tá akcelerácia skútra je naozaj citeľná, ako na križovatke bude cruising určite prvý, teda v porovnaní s autami. To nie je vôbec žiadny problém po meste jazdiť s cruisingom, je naozaj úplne paráda. Takisto, keď sa presúvate po okreskách medzi obcami, medzi mestami, tak väčšina tých vozidiel ide naozaj v rozsahu nejakých 80-90, pokiaľ tam jazdia šialenci, ktorí jazdia po bežnej ulici 120, no tak samozrejme tá aj na veľkej motorke by ste s tým mali problém, ak máte chuť prebiehať niekoho, kto ide 110 medzi obcami, no tak nech sa páči, ja takú chuť napríklad nemám, takže taký nech si ide. No a pokiaľ niekto ide 80-kou, tak tým skútrom máte ešte 90, 100 a možno aj 110, tak ho obehnete ako nič. Ako vietor preletíte okolo neho. Trošku samozrejme je problém do kopca, ale to nie je, že cruising, to všetky 125 jednoducho, pokiaľ nemáte 70 kg, tak ten cruising volačo vezie mňa 100 kilového určite a do toho kopca jednoducho mu tá para dojde, to bôž, ak by ste šli dvaja, takže tam si to veľmi dobre rozmyslíte, či budete predbiehať, či máte dostatok miesta. V zásade ja som po Slovensku prešiel horské priechody, Kremnické bane, Donovaly, Čertovica. Nikde som nikoho nebrzdil, skôr opačne, ako musel som ísť proste za nejakou kolonou aut a ani nemôžem povedať, že mňa by nejakí motorkári obehli, proste keď máte pred sebou štrúdlu aut, tak to nepoobiehate ako nejaký maník proste na nejakej tisícke športové, áno, taký áno, ale pravím, to nie je môj prípad, aj väčšina tých motorkárov, aj najväčších strojoch dodržiava to, že je to veľké riziko sa tam motať medzi autami. Zasa keď je kolóna, že stojíte na semafóre, že sa opravuje cesta, pred vami je 10-minútová čakačka, tak ten skúter je presne na to. Vypálite dopredu a raz, dva ste pred semafórom, absolútne v pohode.
Takže to sú presne tie vlastnosti, ktoré od toho skútra 125 očakávate. Čo je pridaná hodnota na tom Cruisime, ktorý teda jazdím, je v prvom rade pohodlnosť. To prirovnanie, ktoré som niekde zachytil, že je to riadna loď, tak je to naozaj také celkom príznačné, lebo ten Cruisim je veľký, je to stroj, na ktorom sa usadíte pohodlne, ktorý je ťažký, keď to máte tlačiť je problém, ale zasa v zákrute to sedí ako prilepené. Vy si potom aj do prúčej zákruty kľudne sa nakloníte, pekne vás ten skúter pridrží na vozovke, vôbec nemáte pocit, že by ste sa cítili nejak nebezpečne, že by to nebolo stabilné, akože o tom vôbec nemôže byť žiadnych pochyb, že ten skúter akože na tej ceste drží perfektne. No a čo je teda ďalej je úložný priestor, ten Cruisim má obrovský priestor, ja mám teda ešte aj kufor 50 litrový a pokiaľ idem bez spolujazdca, čo chodím teda väčšinou, tak nabalím sa na týždeň bez problémov na tento skúter. Stan, spacák, všetko zgultňujem na miesto spolujazdca a pod sedadlo a do top boxu na práce množstvo jedla, kempingovú výbavu, oblečenie, všetko sa tam krásne pomestí. No a vravím, že na týždeň určite mám to odskúšané, sa dokážem zbaliť na Cruisim ako nič. Takisto to cestovanie je príjemné, predný štít je naozaj v tej najvyššej polohe dobre postavený. Celková tá predná maska je spravená tak, že vás naozaj veľmi dobre chráni pred čelným vetrom. Takisto aj som zažil taký mierny dážď a treba povedať, že napriek tomu, že som nemal nepremok, tak som bol mokrý len minimálne, lebo tie kvapky išli ako keby okolo vás, čiže trochu zapršané ramená, ale inak nohy som mal v podstate suché, lebo boli skryté za tým vzduchovým tunelom toho čela, toho Cruisimu, takže naozaj on tak vyzerá mohutne, niektorým sa to možno aj nepáči, ale za mňa je to práve tá pridaná hodnota, že ten skúter vás doslova chráni pred tým nepriaznivými vplyvmi, či už vetra alebo dažďa, dá sa na to naozaj dobre zbaliť a pohodlne si cestovať po krajine. Niektorí sa ma pýtali, že čo tie menšie kolieska, čiže vpredu 14, vzadu 13. No musím povedať, že ja nevidel som nič, nezažil som nič, s čím by som mal spojitosť, že tie malé kolieska boli nejaký problém. Bol som aj na nejakých takých horších cestách, také štrkové šotolinové cesty, nie je síce nejako dlho, ale tam s tým nebol absolútne žiadny problém, tá guma je široká, takže vás to drží na ceste aj na horšej. To odpruženie podvozku je naozaj veľmi komfortne spravené, krásne ten skúter tie nerovnosti filtruje, takže pokiaľ nevletíte do nejakej blbej jamy, tak to krásne prechádzate bežnými nerovnosťami ako naozaj ako na lodi. Tak myslím si, že aj z tohto hľadiska je ten Cruisim veľmi dobrý skúter. Zrkadlá sú naozaj veľmi dobre spravené, vidím za seba fakt dobre, no osvetlenie skútra takisto vynikajúce. Spotreba ja mám niekde medzi 2,6-2,7 podľa toho, či jazdím veľa kopce alebo som naložený veľmi, ale akože to je maličkosť. V podstate tá 12 litrová nádrž vám vydrží nejakých 300 km, ale ja nikdy takto nejazdím, že až úplne do sucha, akože
základná taká myšlienka jazdy na skútri je, že keď môžeš, tak dotankuj. A najmä takí, čo majú tie nádrže ešte menšie, tak tí určite. No ale takisto ja sa snažím to držať, že snažím sa mať tú nádrž viac menej natankovanú. Takže úplne presne to neviem, že ako by ten dojazd bol, keď som to testoval, tak tá spotreba bola 2,6. Ale to som ešte nemal tak veľa nabehaného. Ale keďže to tankovanie je také v podstate zriedkavé a za tých pár eur, čo tam natankujete za 12-15 eur, tak to nejakým spôsobom až tak neriešim. Tá ekonomika jazdy je úplne v poriadku. No, ako vidíte, beží komunitná jazda, bola to naozaj veľmi príjemná akcia, aj keď som sa teda pripájal na ňu len v Nitre. Musím povedať, že som tam spoznal veľmi veľa príjemných ľudí, ktorí jazdia na simoch. Nebol tam ani jeden, ktorý by bol nespokojný, akurát predo mnou bol jeden na Forze. Musel sa tam nejakým spôsobom ukázať aj vlastník takéhoto skútra, aj keď teda toto bola komunitná jazda značky SIM, ale v prvom rade sme skútristi a snažíme sa byť všetci priateľskí, nech už jazdíte na akejkoľvek značke, dôležité, aby vás ten skúter doviezol bezpečne tam, kam cestujete, aby vám ten skúter robil radosť, aby vám aj slúžil k tomu účelu, na aký ste si teda ten skúter zadovážili. No a musím povedať, že tých ľudí, ktorých som stretol a majú skúter značky SIM, tak boli vždy spokojní jednak so servisom, jednak s kvalitou spracovania, s jazdnými vlastnosťami. A to nehovorím len o Cruisime, to hovorím o Maxime, to hovorím o JetX, o Joyride a takisto ADX, nový model. To všetko sú naozaj veľmi kvalitné stroje a vôbec to, že tá značka nie je až tak úplne známa, nehovorí o tom, že by to bolo nejaké nedôveryhodné. Ja som rád, že som sa rozhodol pre značku SIM, som rád, že som sa rozhodol pre Cruisim Alfa. No a to, že je to 125, je výsledok toho, že mám iba vodičák B, ale nesmierne ma to baví a odporúčam každému, kto by chcel naozaj zažiť niečo zaujímavé, vidieť kus krásy zo sedla svojho skútru, tak SIM Cruisim je pre vás ako stvorený.